keď sme sa tu zošli ísť dvojakoj fajter, tak ja budu milé a vy buďte fajn. A my četvrtáci, keďže preberáme časti reči, tak môžeme si prejти napísati nejaké rečenia, dobrý? A skúsime, či si sobie pamiętacie najti nazivnik, pridavnik a skúsime časoslovo. Hej? Základné časti reči sú väčšinou u každej rečení. Žolté kuriatko ľubiť upalo. Žolté kuriatko ľubiť upalo. Žolté kuriatko ľubiť upalo. Dobrý? Novo kuriatko. Skúsme to. Što je to? Dobrý, a teď skúsme z rečenia. Što? Što ľubiť upalo? Kuriatko. Tak sa vám ukáže. Hej? A teď povieme na upalo. Žolté kuriatko ľubiť što? Tak, žolté kuriatko ľubiť što? Upalo. Za to je nazvanie. Hej? A jak sa poprosíme na predávnik? No, Marek. Jaké je kuriatko? Jaké je kuriatko? Toto je predávnik. No a posledné slovo bolo časoslovo. Hej? A časoslova sa prosíme Što robiť? Napríklad skúsme z rečenia. Žolté kuriatko ľubiť. A što ľubiť? Upalo. Peťačíkové, už ste dokončili hadanku? Tak poďme si prečítať. Hej, raz tú hadanku ste prepisovali. Schoval sa v kliat. Sarka? Sarka ďalej? Schoval sa v kliat Kariga. Nesmuče to moja mamko, že mi ťažko žity. Jak ja vyrosnú veľké i budú ti robiť. Budu ja ti zarabiate tylko stačici, żeby tvoje bive ručke na starost počili. Budu pole obrabiati na zerno zarodiť. Naša Rusínska zemľa všetkých nás nakormiť. Čas, koli ptaška neznali spívati. I zrazu sa diznali, što je v jednej dalekej krajine, že je múdry starec, ktorý učiť muziku. Tohdy ptaške poslali do ňoho Blocana i Soloveja preveriť, či to je tak. Kto nás učil peše kročke,
Koníčkom hral i desia králi auta, narodila sia princezna Popouška. Mamka ju merla, tako i počím, jak sia Popouška narodila, bo sa o ňu likare dobrí nestarali. Ňaňko zistal so sirotou sám. Keďže bol bohatý a mal už len 70 rokov, rozhodnul sa, že sa zas oženiť. Zjal sobie mačochu, ktorá Popoušku nemohla ani čuti a dele mohla, tam ju ubližovala. Kráľ sobie vyženil i dví divka, ktoré boli ešte horšie jak ich mama. Volali sa Fondolina i Drndolina. Po časi kráľ micno obanoval, že sa oženil i od žadu umer. Potešila sa mačocha s divkami, bo si mohli celé bohatstvo užívať. Kupovali si šperk od vymyslu svita i od rana do večera sa napchali samoma dobrotami. Po časi vyzerali jak veľké guly, holovno Fondolina. U susedství žil jeden princ, ktorý sobie hľadal nevistu. Jeho radcové obvolali mu vilami všetkých susediv i pozvali ich na ples.